No hello, serus, je tu Tomas. A je tu aj Bušky, čau. Ahojte, kamarádi. Nazdarky, ahojky, kamarádi! A dneska ideme hrať na boxe Artek a zase Tegory. Ak nebudeme mať, ak bude môcť môj milý kamarát vedieť editovať, tak by mohol vidieť obidve pohľady, neviem, teraz by mohol byť môj pohľad, aj keď reálne, že nič nerobím. Ale tak akože mohol, kebyže vieš editovať, myslím, že vieš, pri naučom to editovať do teba, skúšu nemám. Mám korunku, jo! Tak tam budem dávať. Tak Lagla sa mi celá hra, dobre, okej, lagy si budete moje užívať, fakt veľmi. budem dávať obidva pohľady, len Tomas nebudem. Obidve pohľady nedávaj naraz, ale budeš ich tak striedať, okej? Neviem. Však skillišu nemáš, ne? Editovať vieš. Idem na trampošku. Sakra! Kamal som capka nemal. Ja som bol Frozen, sakra. Tento mod je chaos, takže asi viete pochopiť podľa názvu, že to bude chaos. A laglo sa mi. A ja mám ešte periodické lagy, ktoré sú tiež dosť vtipné. Capok je môj! Capok je môj! Nebol môj! Kamo, ja som omylom dal to screenshot Skillišu? na telefóne. Kto je král? Capok predo mnou. Chaos je? Áno, chaos. Si doteraz nehral? Nie, som načo, ja som si nevšimmal. Ale áno, je chaos. Kamo, okej, dobre, zase periodické. Vy si fakt budete. Typek tu má Valkyrie, má... Hej, ale to môže byť fake, lebo fake Valkyrie sú dosť populárne. Mám korunku. Tomás. Keep your immunity. Ty má tiež fakeovú Valkyrie masku. No? Ja mám imunitu, lebo mám korunku, haha. Ja mám moju petu. Mňa nevedia nikto chytiť, lebo ja mám moju cestičku, ktorú som si našiel. Počkaj, ja sa potrebujem s korunkou dostať na môj hiding spot. Kamo, to tu vylomil okno do ryti, som sa posral. Hej, to môžeš robiť, to si až teraz zistí? Však za to achievement je. Nezistil. Som runner, chytil som korunu a som runner, let's go. Dobre, sa Pokémon. Dobrý. A tam, dobre, ja som Frozen, sakra, som Frozen, Cigán, za tebou, zachraň ma. Za tebou, som Frozen. Dobre, už ma zachránila. Mám korunku Kamo, zase. do ryti, trampoška, počúvam. Kamo, to teraz som Idem do mojho hiding spotu, Sakra, to tak neskočilo, dobre. Som bomba. Kamo, aj bombo tu môžeš byť. Let's go, som runner. Kamo, mám 9 sekúnd a dám to, 9 sekúnd a dám to. Nech sa to laglo v poslednej sekunde. Yes! Ja som vyhral s korunkou! Jo! Sme sa snažili a nič nevyšlo. Absolútne nič, akože bolo to strašne zle. Hej. Tomás, vidím ťa, ahoj za tebou. Počká, toto sú Prečo máš frizery. žiadne nohy, Tomás, a bežíš? Vy ste chillery, či nie? Áno, Tomás nemá nohy, to som si aj ja všimol, mám pocit, to tam dajú. Let's go, Mám prozovať ľudí. Kamo, tam sa dačo deje, Bušky, ty čo si? Ja som brother. Ty si v tej veľkej, kde je tam milión ľudí naraz. Hej, tam som bol. Dobre, už mám pocit, že si odfriznutý, ne? Nie, som asi Frozen. Nie? Dobre, Nie okej, odfrizol som Kejsova. Kamo, nechoďte do tej budže, kde sú všetci ľudia. Pomôžte mi. No není za čo. A do ryti som Frozen. Ty si na tom dome, či nie? Nie si. Mne sa lagla Ja hra. som tu, keď sú milión ľudí. Tak nechoďte tam, kde sú milión ľudí, také je to ťažké. Tebou, dobre, už ťa asi zachránili, či? Nie, som zdosol. Á, škoda. A ja som... Majte skviču. No táto to neskončí dobre. Bonknúť lampu, dobre, super, bonkol som lampu. Kamo, buď vy budete strašne prekričaní, alebo ja budem strašne prekričaný, ale to sa dá opraviť, nemáme skill.